Strachem? Jeszcze nie. Jeszcze nie ma auta? Nie ma. Vám dal otázku vám dvom, Bartek a Natália. Čo okrem modlitby môže zvlažovať a zavlažovať túto zem, toto okolie? Čo je to? Ja, Bartoš, bere tebe Natália za žone. Ja, Natália, berem si teba Bartoš za manžela a sľubujem ti lásku, vernosť, manželskú smrť. Manželskú smrť. Takže to pomôžte, nebože všetko.